Za týden, až povezou trezor. Priatelia, po 2 rokoch sa znova pozrieme do centrály Hilti, tentokrát v Nemecku, v okolí Mníchova. Bude sa konať Hilti Unboxed 2025 od 20. do 23. októbra, takže vám odtiaľ donesem množstvo noviniek, či už v podobe krátkych videí, short, alebo neskôr dlhé recenzie rôzneho náradia, pretože Nuron sa rozrastá raketovým tempom a nie len to, pripravuje sa množstvo ručného náradia, prepravných boxov a tak ďalej. Takže sám som zvedavý na to, čo tam uvidíme, s čím sa stretnem, čo bude pre mňa novinka a všetko to budeš môcť vidieť na mojom kanáli. Takže aj vám divákom ďakujem za sledovanie, pretože iba kvôli vám mám túto možnosť pozrieť sa do Hilti. Ahoj!